Pani, zachytili sme správu, že drsňáci sú v pohybe. Není možné, oni sa pohli. Nie je nemožné, iba nepravdepodobné. Ale keď sa pohli drsňáci, to znamená, že sa pohol aj Moritz Kepeňovský. Je to dosť možné, a preto musíme zakročiť a rýchlo. Keni zdar. Takže pán Cicvor, príjmete túto misiu? No, tak dobre. Mushrooms. Keď ťa chytím, tak ťa zjem. Na vidličku napichnem. Ale ňo, ňo, ňo. Nechrám. Bazmek, čo ti to spravili? Seržant Cicvor, to bol môj brat Bazmek. Ach, vyrastali sme spolu. Neviem, toto neprežijem. Ako to poviem, máme. To sa rozchodí, pane. Nebojte sa. Ja toho Moritza Kepeňovského a jeho bandu drsňákov tajnem a pustím vášho brata. Ďakujem, seržant Cicvor. Vy ste veľmi dobrý. Za toto vám budem na dosmrti vďačný. Ďakujem. Bazmek, čo ti to len spravili? Pane, prečo krochkáte? My máme v rodine krochkanie už od nepamäti. Cháňa bludí do dolapenie Moritza Kepeňovského a jeho bandy. A na čo chcete nás? Potrebujem spojencov, sám to predsa nezvládnem. Čo vy na to? Čo? Aha, tak dobre. Tak, môžeme ísť. Čo činíš, Magor? Co? Pardon. A vy tu čo robíte, pane? Jejda, Cicvor, veď čúpem zemiaky, nevidíš? Pani, prepáčte, nevidím, ja som taký sprostý. To teda si. Nikto nebude hovoriť, že som sprostý. Ani vy. Ja budem, a basta. Cicvor, ty si taký jogurt, kam ideš? No čo je ty jogurt, čo je? Mushrooms. Hej, to čo je? Ty môj záchranca. Čo robíš, Magor? Ty môj záchranca. Pardon. Mocný pán Puch, čo sa to deje?